Kakao Absolut. Kakao Absolut je pre mňa objav mesiaca, alebo možno aj roka. Pozri na tú farbu hnedu. Vidíš to? Trošku to necháme vypariť. Tak teraz, keď by si predstavila, že misku plnú najkvalitnejších čokolád, ježiš, tak toto je presne ono. Je tam taká trpkosť, že keď som hovorila, že tá Lipa Absolut mala takú vlhkosť v sebe a že to bude super do tých parfémov, taký element vlhký. Tuto je práve ten element suchý. To kakao je také sťahujúce v niečom, také vysušujúce. Zároveň je tam extrémne intenzívna tá sladkosť toho kaká. To by som nikdy neverila, že ten Absolut by mohol tak zachytiť tú sladkosť, ale keď sa na tým zamyslím, vlastne keď si zoberieš, že tú vôňu toho kakaového masla, ono má tiež takú, trošku tam možno je aj takej zelinovosti, ale je tam aj taká sladkosť. Tak tuto, pozri ešte, jak to stále hnedne. Tuto je tá sladkosť extrémne intenzívna. To je nádhera. Trošku také ohriaté to kakao, takú intenzívnejšiu vôňu, sladkosť a tak to otvára. Suchá teplosť, tým, že tam je tá sladkosť na tú detskú veselosť, ale zároveň je to veľmi také grounded, uzemnené. Ono je to vlastne, kakao je taká zemitá vôňa, možno tá farba tak trošku zvádza, ale je to taká zemitá vôňa, ale zároveň sladká. Zemité vône máme napríklad ten patchouli vetiver, ale tam to ide do takej plesnivosti. Toto máme zemité a sladké. Chameleonias parfum. Vyfarbi si život vôňami.